Zákazníci ich milujú, podnikatelia ich nenávidia a marketéri sú niekde v strede. Áno, dnes sa budeme baviť o zľavách. Je to veľmi náročná téma, ale pokúsim sa vám vysvetliť, ako tie zľavy v praxi fungujú, aké veľké zľavy dávať, ako postaviť tú zľavovú stratégiu vo vašom biznise a ako k tým zľavám pristupovať tak, aby boli pre váš biznis čo najviac efektívne. Hovorí sa, že zľavy sú dobrý sluha, ale zlý pán a to platí do bodky v každom jednom biznise. Na to, aby sme pochopili, ako zľavy fungujú, potrebujeme si ukázať trošku teórie. Predstavme si, že toto sú objednávky za jeden mesiac v akomkoľvek biznise. Ak spustíte v nejakom mesiaci, povedzme dvojtýždennú akciu, tak pravdepodobne váš graf vašich objednávok bude vyzerať nejak takto. Toto budú objednávky bez zľavy a toto budú objednávky so zľavou. Takže predstavme si príklad, pol mesiaca zľavy nemáme, pol mesiaca zľavy máme. Samozrejme, ako naľadáte zľavy, tak sa zvýši konverzný pomer a v tej druhej polovici mesiaca, kedy ste tie zľavy dali, tak vám tých objednávok príde oveľa viac ako bez tých zľav. Je to štandardný efekt, ktorý vidíme v podstate v každom biznise. To je ale niečo, čo vidíme na vonok. No ale keď sa pozrieme na to viac prakticky, čiže bez zľavy mi dorazilo povedzme 300 objednávok v danom mesiaci a so zľavou 700 objednávok. Ak sa na to pozrieme ale detailnejšie, na základe výskumu, ktorý robil Les Binet, tak sa zistilo, že tento jednoduchý pohľad nie je úplne správny. Lebo nejaká časť týchto objednávok, ktoré prišli so zľavou, boli tzv. Objednávky neinkrementálne. To znamená, že tá objednávka by sa udiala tak či tak. Povieme si príklad z praxe. Napríklad, zákazník si kúpi u vás dnes bundu, lebo ste dali zľavu. Ak by ste zľavu nedali, tak on by si tú bundu kúpil napríklad o mesiac, ale kúpil by si ju bez zľavy. Čiže vaša marža by bola vyššia a vy ste si len tú objednávku presunuli do skoršieho obdobia a znížili ste si vlastne maržu. Preto takáto objednávka spadne do tejto časti. To sú tzv. Povedzme presunuté objednávky. Je to zjednodušený príklad, ale nechcem vás zaťažovať tou hlbokou teóriou. Ak chcete, tak si pozrite určite výskum od Lesa Bineta k týmto zľavám. Vysvetľuje tam veľmi detailne, ako to funguje. Čiže máme také tri hlavné časti, bez zľavy, presunuté a so zľavou. Tie so zľavou sú reálne inkrementálne. To znamená, že tieto objednávky by sa bez tej zľavy proste nestali. Sú to zákazníci, ktorí by u nás jednoducho v budúcnosti nakúpili a nakúpili iba vďaka tej zľave. Čiže ak sa na to pozrieme, tu môžeme mať znova za pol mesiaca 300 objednávok, lebo je to ten istý príklad. Budeme mať ale už iba nejakých 200 objednávok a 500 objednávok bude vlastne presunutých. Čiže reálny dopad našej zľavy nie je plus 700 objednávok, ale reálny dopad našej zľavy je plus 200 objednávok. A tento pohľad je oveľa správnejší ako ten prvý, kde si budeme chybne myslieť, že všetky tie objednávky sú inkrementálne a že ak by tá zľava nebola, tak by sa nestali. Tento pohľad nie je úplne pravdivý, tak na tie zľavy, ktoré dávate vo vašom biznise, pozeráte touto optikou. Tento pohľad je presnejší, správnejší a dokonca na to bol robený praktický výskum cez ekonometriu. Takže ako som vravel, ak vás táto téma viac detailne zaujíma, tak si pozrite ekonometrický výskum na Price Promotions od Lesa Bineta a tam sa dozviete hlbšie poznatky v rámci tejto témy. Teraz za tým nebudeme zaťažovať. Problém ale, ktorý ja s týmto modelom mám, je ten, že bol robený na pomerne veľkých firmách. A pokiaľ vy máte nejakú menšiu alebo strednú firmu, ktorá funguje v extrémne konkurenčnom prostredí, čo je bohužiaľ takmer každá firma v dnešnej dobe, nakoľko tá konkurencia je v každom segmente obrovská, tak ja tu vidím v týchto presunutých objednávkach ešte jednu časť. A to sú objednávky, ktoré by sa presunuli ku konkurencii. Keď sa vrátime znova k tomu príkladu s tou bundou, tak je fakt, že ak zákazník chce iba moju bundu, nejaký konkrétny model, a ja dám dnes nejakú zľavu, on si ju kúpi, tak pravdepodobne, ak by tú bundu potreboval o mesiac, dva, lebo by šiel na lyžovačku, tak by si tú bundu kúpil o mesiac, dva bez zľavy. A ja by som mal tú maržu vyššiu. Čiže ja som sa tou zľavou pripravil proste o maržu a akurát som presunul objednávku na nejaké skoršie časové obdobie. Otázka ale znie, koľko biznisov má v praxi takú bundu alebo taký produkt, ktorý nie je substitučný nejakým iným produktom. Čiže ak sa znova vrátime k tej bunde, aká je šanca, že ak ja dnes nedám zľavu na bundu a moja konkurencia na takú istú alebo veľmi podobnú bundu zľavu dá, takže si ju zákazník nekúpuje tej konkurencii. Takže to je veľmi dôležitá otázka, ktorú treba položiť si pri zľavách, že ako unikátny produkt mám. Pokiaľ máte nejaký veľmi unikátny produkt, ako napríklad Apple, s vlastným ekosystémom, tak logicky vaša pricing power je extrémne vysoká a vy tie zľavy proste dávať
v podstate ani nemusíte. Ale ako náhle máte nejaký klasický komoditný produkt, ktorý si viem nakúpiť u ďalších 10 vašich konkurentov a ten produkt je veľmi podobný alebo dokonca rovnaký, tak tým, že tú zľavu nedáte, sa pripravíte o nejaké obraty, o nejakých zákazníkov. Čiže tento graf bude v každom biznise, v každej kategórii jemne iný, ale čím máte menšiu firmu, tak tým ste viac na tých zľavách závislí, lebo tá vaša pozícia v rámci tých zľav je pomerne slabá. No a ako pracovať so zľavami v praxi? Tu som nakreslil nejakú zľavovú krivku, ktorú by mal každý biznis poznať, ako tá krivka vyzerá vo vašom biznise, lebo na zľavy sa nedá pozerať iba izolovane týmto spôsobom, že máme tu nejaké objednávky bez zľavy, máme tu nejaké presunuté objednávky a nejaké objednávky, ktoré sú potom reálne inkrementálne, ktoré by nám ináč neprišli. Tento pohľad je veľmi zjednodušený. Keď pracujete s nejakou zľavovou stratégiou vo vašom biznise, tak mimo tohto potrebujete poznať vašu zľavovú krivku. Prečo? Lebo je možné, že napríklad pri 20% zľave bude váš zisk väčší ako pri zľave 10%. Na x-ovej osi vidíte výšku zľavy, na y-ovej osi vidíte nejaký zisk. A je možné, že tá vaša zľavová krivka vyzerá nejak takto. To znamená, že pri zľave 20% ja generujem vyšší zisk ako pri zľave 10%. No a aby sme pochopili, ako môžem generovať väčší zisk pri väčšej zľave, tak sa musíme pozrieť na jednotkovú ekonomiku. Takže mám tu nejakú objednávku. Za tú objednávku som ja od môjho zákazníka inkasoval 100 eur. Ak si chceme ukázať, ako vyzerá jednotková ekonomika tejto objednávky, tak si od nej musíme odrátať náklady. Takže povedzme, že 30 eur boli náklady koksy, to znamená náklady na predaný tovar. 10 eur boli nejaké variabilné kosty, 10 eur boli nejaké fixné kosty a povedzme, že 30 eur bol nejaký marketing. Keď si to zrátame, tak zistíme, že na zisk je 20 eur. Čiže inkasovali sme za objednávku 100 eur, 30 eur nastali náklady na poriadenie toho tovaru alebo služby, čiže to je naša nákupná cena. 10 eur sú nejaké variabilné náklady, to môžu byť napríklad baliaci materiál alebo prepravné náklady na tú jednu objednávku. 10 eur sú nejaké fixné náklady, to môžu byť napríklad náklady na zamestnancov alebo skladovacie priestory, a 30 eur je potom marketing na tú jednu objednávku. Z toho máme nejaký zisk 20 eur. Potom si môžeme dať druhý príklad, je to v podstate tá istá objednávka, ale tentokrát to bude s 10% zľavou. Lebo my vlastne vidíme, že pri 0% zľave na tomto grafe je ten náš zisk nižší ako pri zľave 10%, no a potom zase pri zľave 20% je ten zisk ešte vyšší ako pri 10% zľave. Pokiaľ by sme šli ešte ďalej o nejakú 30% zľavu, tak tu ten zisk už začína klesať. No a teraz pochopíte, ako je toto možné. Ak sme si dali na tú objednávku zľavu 10%, to znamená, inkasovali sme nie 100 eur od zákazníka, ale iba 90 eur. Znova si odrátame nejaké náklady na nákup toho našho tovaru alebo služby. Odrátame si variabilné náklady, znova 10 eur. Fixné náklady v tomto prípade budú ale nižšie na jednu objednávku. Prečo? Lebo čím máte vyššiu zľavu, tým máte viac objednávok a tým sa vaše fixné náklady viac rozmelnia. Čiže ak platíte za zamestnancov 1000 eur a máte 100 objednávok, tak to znamená, že jeden zamestnanec vás stojí 10 eur na jednu objednávku. Ak máte ale 200 objednávok, tak jeden zamestnanec vás stojí už iba 5 eur na jednu objednávku. Takže fixný náklad na jednu objednávku je tým pádom nižší. No a potom aj samozrejme marketingové náklady sú nižšie. Klesli sme z 30 eur na 20 eur za objednávku, lebo čím máte nižšiu cenu, tým máte vyšší konverzný pomer a tým pádom cena za akvizíciu jednej objednávky je nižšia. No a v takom prípade vygenerujeme zisk 25 eur. To znamená, že sme vygenerovali plus 5 eurový zisk navyše oproti tomu, keď sme mali vlastne tú objednávku za plnú cenu. Čiže tu v praxi môžete vidieť, ako môže nižšia cena pozitívne ovplyvniť moju ziskovosť. Takže ak vyzerá vaša zľavová krivka vo vašom biznise takto, tak reálne pri vyššej zľave máte vyššiu ziskovosť. Pozor, ale tá krivka nemusí v každom biznise vyzerať takto. Môže kľudne vyzerať aj takto. To znamená, že čím máte vyššiu zľavu, tým je váš zisk nižší.
To znamená, ja v tomto prípade pri zľave 0% generujem nejaký zisk na tejto úrovni, ale pri zľave 10% už iba na tejto, pri zľave 20% už iba na tejto. Čiže moja ziskovosť s tou rastúcou zľavou reálne klesá. Takže aby ste si vedeli vo vašom biznise nastaviť správnu stratégiu zľav, potrebujete chápať túto teóriu, potrebujete chápať zľavovú krivku, ako si ju zostrojiť a potrebujete chápať jednotkovú ekonomiku. V našej komunite na platforme Skoll máme detálne vysvetlené video, ako si túto krivku vo vašom biznise zostrojiť, ako k celej tej zľavovej stratégii pristúpiť a takisto tam nájdete aj výborné video na jednotkovú ekonomiku biznisu. To znamená, ako tú jednotkovú ekonomiku počítať a ako cez tú jednotkovú ekonomiku dosiahnuť maximálny rast vašho biznisu a čo najväčšiu profitabilitu vašho biznisu alebo projektu, ktorý spravujete. Takže ak vás táto téma, či už zľavovej krivky alebo aj tej jednotkovej ekonomiky zaujíma, choďte mrknúť na našu komunitu na platforme Skoll, odkaz nájdete v popisku videa a tam si túto problematiku preberieme detailnejšie a z praktického pohľadu, ako to vlastne v praxi potom uchopiť.